Krátky a není čas. Počúvaj, ja sa môžem opýtať niečo, Miško? Mňa? Že vraj sa na tomto Ďakujem, mám auto, sa dobre. hejty sú na toto auto na Jaké internete. hejty? Že vraj to mal byť nejaký basher, či jak sa povie, Desert Racer a urobili z toho Crawler. Však to som ti povedal, že no to je pravda? Alebo čo môžeme od toho očakávať? Ja Oni neviem, to robili ale... do rýchlosti alebo do pomalosti? Branko, ja som s tým ešte nejazdil a ako ma poznáš, tak ja si nepozerám videá, takže neviem. Ja mám zmiešané pocity, lebo všetci hovorili, že to je nejaký hybrid porobený z niečoho. Kto to hovoril? Hovorili to aj nejakí Jedna slovenskí teta youtuberi? povedala, čo ja viem. Teraz nahrávame. Takže... Prepínam, ideme na ostro. Ahojte všetci a vítajte o mne. O mne. Opakujem, klapka druhá. Ahojte všetci a vítajte opäť u... Čo mi je dneska? Klapka 3, spamätaj sa. Ahojte všetci, vítajte opäť u mňa v garáži a som rád, že nás znova sledujete. Dnes si spravíme unboxing na očakávané Ford Bronco 1.8 od Hypergo ME-X, takže poďme na to. Tu ho máme. Branko, si vylosoval dlhú tyčku, nie malú tyčku. Poďme ešte raz. Ťažká beštia. Tu je, poďme na to. Spokojný. Tak, poďme sa pozrieť, čo máme na krabici. Na krabici máme tmavý obrázok, nič není vidieť. No ale máme tu 80 amperový striedavé ESC, 80 amperové striedavé ESCčko, striedavý motor, ináč vyzerá, že bude dosť veľký. A tu je 2000 kVčkový, takže to bude sranda. 35 kg servo. Na ďalšej strane máme už krajší obrázok. Čiže tu máme čo? Prevodovka, čiže je to štvorkolka. Kov. Je to v kove, áno. Ale to sú už aj nápravy, však to je vlastne tu vidieť. Portál? Že sú, áno. Tvoje metal. Vidíš, že metal hovorí. Metal, no, čiže kovové nápravy, uvidíme, či to bude zliatina, alebo to bude naozaj kov. Ložiska, toto je celkom zaujímavá prevodovka. Šialená. No a kovové tlmiče. Ďalej. Ty kokso. Svetla? Či? Hej, to má svetla, ale toto vyzerá 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dobre, to je 10-kanálový príjimač, takže to bude 10-kanálový ovládač asi. 8, zle som počítal. A ešte dokonca sa to dá dať aj na aplikáciu. Si to predstav. No, uvidíme, čo nás čaká a neminie. A ešte na spodku máme rázor 380, 42 stupňov, 36 stupňov zadná nábehová hrana, to mi príde trošku málo. Ten zádok je trošku dlhý. Inak, čo sa týka toho auta, toto je auto Baja Ray, ktoré by malo jazdiť rýchlo, ktoré by malo byť niečo ako Slash, ale spravili z toho Crawler. Braňo, poď. Čiže 60 výška, malo by to mať portály. Myslím, že vyzerá, že to je portály, uvidíme. Keď ho otvoríme, nehovorili sme o portáloch. Jakže nie? Iba o nápravách. Šírka pneumatiky, čo to je, 55. Á, jaký pekný koník. Ešte, že nemá jeden roh a není ružový. Toto treba spomenúť. Čo je to? Áno, je to oficiálna licencovaná kasňa od Fordu. No a čo ešte? Dodávateľ Amevi, takže vyrobené v Číne. Plomby. Ideme. No, to sú není plomby. To sú lepič pásky. Tak poďme skúsiť, čo to spraví. Natiahneme. Dobre. Konečne po dlhom čase nejaké auto. Takže dnes tu máme opäť Mirka a prišiel sa pozrieť, čo ideme vôbec otvoriť a ako to bude vyzerať. Počkaj, Branko, ešte tu sú ďalšie. Takže otvoríme aj tieto. Aj tieto. Dobre, a už by to malo byť všetko. Miro, ideš sa pozrieť ku nám? Nech si prekvapený, tak jak my. Čau Miro ináč. Čau. Musíš pozrieť aj ostatných. Čaute. Ahoj. Tak,
No. Bublin, kamaráde, jaká Pozor krabica. na moje okuliare. Bublinková folia ako z týchto dvoch aut. To bolo veľmi dôležité. Áno. Jak to ideme vyberať? Podľa to nejaké polystyreny, tu vidím, čo to je televízor. Hlavne Kamahaden. Ty vole. No, daj bokom, Mirko. Okej. Tak, počkaj, čo je v krabici? Tu máš niečo. Víš No, to, poďme na to. môžeš to tam hovoriť. Bacha, by sme nevyhoreli. Dobre, tu nič nie je. Čiže toto je iba podložka. Čo máme tu? No. No, inak toto auto je momentálne ešte jedno v RC svete. Objednávali sme dve, lebo je to veľmi zaujímavé auto. Tak, To bude Baha alebo Crawler? to bude Crawler. No, bude jazdiť rýchlo. Aj bude jazdiť rýchlo. Čiže tu máme nálepky, predpokladám, to sú asi na okná. Tu je niečo Amevy, čo to sú ich produktové reklama, katalógy. Toto sa mi páči, to chcem kúpiť. Bager? Hej, čo budeme mať... Čo ty nechceš kúpiť, mi povedz radšej. Ale pred manželkou, ticho, pred Braňou ne, ale pred mojou áno. Čiže tu máme... Tvoja ma nezaujíma, ešte mladá, tá sa dá vychovať. Tu sú nálepečky krásne. 2069, neviem čo je, neviem, toto je asi na lietadlo alebo čo. No a tu je rozkreslené auto a vlastne návod Po čínsky. používaniu, nie, je po anglicky. OK. No, celkom dobre. Čiže po čínsky je tu niečo napísané. Ty vole, že polystyreny si fakt nepamätám. Akože Polystyrény už dávno neboli. Tu bola vždycky krabica. len. To bola krabica len, no. Tu sa Á, ešte- počkaj, aha. Á, Aha. Čo je toto? čo to je? Nabíjačka. Nie. Nabíjačka, USBčková. Fakt? Ne, baterka, ne? Neviem. Ne. USBčka, nabíjačka. To nebudeme potrebovať my. A tak to by bolo celkom zábavné, keby sme mali... Aha, je baterku? Ne. Vyfasovali sme? No, toto je jak ten šrobovák z mojej babky. Šiaceho stroja. Jak sa volal ten šiací stroj starý? Veritas. No, baterka tu nie je, Branko. No, tak není, Škoda, ale no, vyzerá to, nevadí, že to ale- Nejaké pekné auto sa tu rysuje. Víš čo, poďme, nápneme trošku ľudí. Rýchlo to vybavujú. Ovládač. Ty kokos. No, akože vyzerá tak mohutne. Raketa dizajnová. No, ale celkom dobre sa drží, skúsi. A na palec hneď? A to má Braňo menšie ruky ako ja. Ale to je taký čínsky ten pas zase. Taký, Je. cítiš na tých plastoch? No, tento pred je pekne spravený. Ukáž palbovku ovládača. Ty brďo, manuálne kolieska, To máš- trímy, to je najlepšie, keď máš manuálne trímy. To máš zapínanie, vypínanie differákov, predpokladám. Wow. Toto budú možno svetlá. Rýchle ovládanie, to je perfektné. No uvidíme, však vyskúšame to. No a ideme na auto. No dávaj, Tak, 60 centy. no čo, ideme ho odbaliť? Poďme na to. No ale tu je, Máš dávať na všetko pozor. áno. Tak dávam pozor na teba a dávam pozor na Mira. Ostatné už je jedno. Tak, poďme si odbaliť auto. Ale tu niekto točil jak blázen, že? Chvostíky majú čo robiť. Stiky, no. Ja te koleso vidím. Čo? Ty vole. Pozri sa, im tu trčí kábel. No Tak to. niečo tu je. Inak, toto auto sme videli v Norimbergu na Wille Sparenmesse. Jak to bolo? Phil Sparenmesse. Spielwarenmesse. Spielwarenmesse. A sa nám strašne páčilo, určite Áno, ste áno. videli aj ten short. Akože je to fakt, to auto Je cítiť. je cítiť, že to je ťažké auto. My sme nakoniec namiesto 6 kg bolo koľko? Neviem, 6 kg bolo tak nejak. Bolo, no to je jedno. No Môžeme tak, si ho pozrieť? no poďme si ho pozrieť, no. Počkaj, jedno kolečko. Braňo, to má baterku. Fakt? Čiže hej, však ten trčí kábel tu je zestička. jeden a tu je druhý kábel.
Ty kokso. Takže Vyzerá paráda, to ešte je veľmi batéria, šialené, paráda, niekto paráda. sa snaží. No. Čo hovoríš na to? Prvé dojmy? Či Ja druhé? som spokojný, Prvé to boli sú v druhé Nemecku? dojmy a sú krásne. Koncovka XT60. Aha, No a poďme ho otvoriť. dávaj. Dávaj. Plnohodnotná piata? Asi áno. Ale ja neviem, jak sa otvára tá auto. Ty kokos, hen výfuk ešte lisovali tu na to. Fakt je 3D spravené? To nie je nálepka? Nie, to je 3D No a spravené. teraz ideme otvárať. Dobre, nikdy sme to nevideli, neotvárali, no. Nejaké know-how? Alebo hovnou. Oh no. No ale ja neviem, jak sa otvára. Jakže nevieš? Šroubovaky. Tu musíš použiť šrouby, nie? Aha. No a to asi Žeby? ne. A? Je! Čo to? Ty kokso. Čo si odtiaľ vykrútil? A! Neverím. Štupel, kokos. ty vogo. No dobre, tak Miro, čo hovoríš? Ty Pekné, kokos. že? A to je halo, že sa tam sem dá dať iba takto batéria. Prečo myslíš? No lebo keď tam dáš veľkú baterku, Tak bude do kolies pôjde. neviem, to je jedna, teraz tu mám 4000, koľkatka to je? 35C, 5000, 3S. No, No a tak, mestí OK. sa. Toto je 4S, A pozri, ono to je presvítne, teraz vidíš až na dno. Že počkaj. teraz nemáme kryt zo spodu, je to odkryté. Čo tiež? Ale dobre, 6000 by tam. A tá lože sa dá zväčšovať? Nedá. Neviem, uvidíme, najprv sa k tomu dostaneme. No Čiže, dávaj. Čo vidíme? krásne auto. No, to sme modrí. Dobre, začíname. Riky z RC Svetu mi objednal také pekné ukazovatko s ručičkou. Branko, ty vieš, jak sa volá? Som zabudol. Decka to používajú, to my sme nie deti, to je normálne kardan. Ale my chceme ísť s dobou, takže musím niekde nájsť doba to ukazovatko. Inak Riky, ešte raz ti veľmi pekne ďakujem. No, poďme s kardanom si ukazovať. Čiže, čo tu máme? Máme tu striedavý motor 2000 kW, hej? Ale pozri, aký je dlhý. Akože, čo to je? Nevidím tam. 30... Kanvica. 39,70. 8 alebo 9? 7,0, cez 37 cm, to je priemer, 39 39 je priemer a 7 cm dlhý. Je to ono, je obrovské. Takže to je fakt veľké. 80 amperový regulátor s ventilátorom. Ja si myslím, že sem by sa hodil aspoň taký ten obyčajný hliníkový chladič. Bez vetrania, myslím si, že... Jak sme videli, Miško, tu prevodovka, keď vidíš, jak je toto veľké zapozdrené, Akože tá prevodovka je že mega to veľká. sa možno ani hriať nebude ten motor. Tu je prepínanie asi druhej rýchlosti, predpokladám. Počkaj. Tu je prepínanie druhej rýchlosti a toto je čo potom? Zavierky, nie? Asi uzavierka, áno. Áno. Asi uzavierka. A tu máme ďalšie servobránko na ďalšiu uzavierku. Aha. Ale jak je to Bowdenami pekne robené. Pekne. Dobre, čiže máme 3 servá, 80 amperový regulátor, krabička príjimača. Toto sú káble, veľa káblov. Neupratovali moc, či? No, tak to si vieš urobiť. Cez jak to tu vieš, pospájaš. Ja si myslím, že dobre, tu je to 35-kilové, vode odolné a teraz tam nevidím, či to je digitálne servo alebo nie. Neuvidíme to asi. Počkaj, možno na krabičke uvidíme. Digitálne servo. OK. Baterka je priložená 5000 mAh a 35C a v podstate však tam asi netreba toho nejak veľa. No vyzerá celkom... No, zhodneme sa, že poteší baterka. Poteší, jasné, baterka vždy poteší. Skutočné RTR. Nastavenie sa nedá zväčšiť, no tak skúsime. No tak to zase není moc veľká baterka, ale ja si myslím, že dá sa. Ukáž. Nevypadne odtiaľ, ale nie je trošku prečne, to je 6000? 6000. Tuto to asi bude trošku vadiť, čiže sa bude musieť zapínať nejak takto. Aby do kolesa nešli Hej. Ty kokso. No však to nevadí, to je zase o tom, jak vždy ukazujeme, lože batérie, to kým sa naučí človek, tak to chvíľu trvá, ale potom to už bere automaticky. Len pri počte tých aut, ktoré robíme my, tak nevadí, ja som spokojný, ja som šťastný. Čo tu je ďalej? Toto by mala byť kovová
kovový rám. To je aj kovový rám, alebo hliníkový minimálne, lebo je to cítiť, že je to kov. Plast. No to ti neviem. Tento Crawler nemá vôbec tu na plastovú vaničku, on je odkrytý až dole, to aj Traxxas tak má? Nie. TRX-ka sú trošku kryté zo spodu? Hej. Toto je ináč hodne pevné. Počkaj. Nie, to je plast. Všetko plast. Hej. Čo máme? Máme tu kardany, sú tu kovové. To už teraz je vidieť, linky sú tiež kovové. No ukáž tunak. Počkaj, ja si dám trošku vyššie ten... To je frezové CNCčko robený tým kardan, Určite, krásny. Ty kokos. Určite. Čo tu máme? Toto je kov či plast? Neviem, ukáž. To je plast. Plast. Hej, no ale aké pekné svetla tu má. Airko, akože edition, hej? No, Jazdec. je? Není. Rláro už by malo tam všetkých nahádzaných. Celú rodinu. O! Čo je, Michal? Dobehol som. Bol som sa vycikať. No jasne. No dobre, čo sa týka dizajnu. Ja si myslím, že krásne je to auto. Trošku mi tu chýbajú jazdci, ale tak no, nevadí. Doplníme, áno. Už som Brankovi hovoril asi aj ako. Krásne logo Mustanga. Pneumatiky pomagaj. Kamaráde. Sú tam peny vôbec vnútri? Sú, ale akože perfektné sú tie kolesá. Čo sa týka tlmičov, no ale myslím, že môže byť možno, No máme chladnú v garáži ešte, či? 15 stupňov tu je, 16. neviem. Uvidíme, no treba zajazdiť, čak skočíme von. Volant sa točí? To je nejaký volant. Áno, točí sa, wow, ale neotáča kolesom. To je dobré, ne? Dobre. Piatá rezerva. Čiže rám je plasťák, je celé kovové. Dobre, ideme pozrieť spodok. No, poďme. Inak to auto je fakt ťažké. Môžeme ho potom porovnať s TRX 6. Ty brďo. No, a teraz sa pozrite. Takže krásne portálové kovové nápravy. To znamená, že tým, že majú kovové nápravy, tak ťažisko je veľmi nízko a ťažisko je hodne ťažké. To znamená, že by mal mať veľmi dobrú schopnosť prechádzať cez nerovnosti a hlavne vo veľkom sklone alebo náklone by mal sa udržať v teréne. Takže to uvidíme všetko, čo je. A Braňo, dýchaj prosím ťa ústami. Strašne fučíš. Ty budeš diktovať, ak mám dýchať, ty kokos. Si v mojej garáži, dýcháš môj vzduch. Tak Som tu nebol posledný krát. určite nejsi, lebo ešte nás čaká 12. No musíme si robiť prču. Budem ťať paličky zase. Aha, čo je toto? Čo to tam je? Tlačítko na zapínanie, ne? Jaj. Či schovali pogumované? Ja som myslel, že pošťaváč. Si predstav, že to odbata všetko, kamarát, to no. No tak chytíš, vystriekáš a ideš ďalej. Ty nejazdíš moc po blate, či? No ani ne, ako už sa mi nechce, lebo potom sú rôzne čistenia. Ale, počkaj, ale to sú akože stabilizačné tyčky, mi chceš povedať? Hej, pozri sa. Kokos. To prečo tam je? Sa tam krúti človeče? Kamaráde. Tak toto som ešte nevidel. Ani ja. A to je, má to aj odpor. Aby tie tlmiče, pomohlo tlmičom, aby to Asi áno, to som ešte nevidel. Braňo? Zaujímavé. Ty, nezvyčajné. ale keď sa pozrieš, to sú nejaké také, že ani ne mikro, ani normálne servo. To je taký nejaký To na to uzavierku, hybrid. že? Hej. A kde ide ten boulder? Aha, tu ide. Tu ide. OK. Už sa teším, keď to zapneme. A tu? Ty kokos, Braňo. Aha. No. A tu ešte tlmič. Wow. Chápeš, namiesto servera je tu tlmič. Namiesto servera. Áno, servera, ty vole. Servera. 50 gigabajtov. V tlmiči sa stratí, Hej, si hej, vám hej. neutrhnul. No perfekt. No, toto stojí za skúšku, no. Pôjdeme asi aj von. Myslíš? Všetko kovové. Miro nám bude svietiť, ne Miro? Miro môže prisviecať,
Prisviečať? Aj prisviečať môže. Presviečať ma bude, aby sme nejazdili. Kamaráde, no ešte počkaj. To je strojovňa, kamarát. Ale Čo povieš? pamätáte si short z toho Norimbergu? Povedal som vám, že ho chcem mať. A je tu. A je tu a dokonca aj tá 1.12, tu si urobíme na budúce unboxing. A to som tiež na to zvedavý, že aký je to pomer, potom si to môžeme porovnať. Neviem, či pôjde medzi tým jazdiť, asi ne, lebo môj čas je krátky a není čas. Počúvaj, ja sa môžem opýtať niečo, Miško? Mňa? Že vraj sa na tomto Ďakujem, auto, mám sa dobre. hejty sú na toto auto na Jaké internete. hejty? Že vraj to mal byť nejaký basher, či jak sa povie, Desert Racer a urobili z toho crawlera. Však to som ti povedal, že No to je pravda? Alebo čo môžeme od toho očakávať? Ja Oni neviem, to robili ale- do rýchlosti alebo do pomalosti? Branko, ja som s tým ešte nejazdil a ako ma poznáš, tak ja si nepozerám videá, takže Okay. neviem. Ja mám zmiešané pocity, lebo všetci hovorili, že to je nejaký hybrid porobený z niečoho. Kto to hovoril? Hovorili to aj nejakí Jedna slovenskí teta youtuberi? povedala, čo ja viem. No ale Branko, toto není, že odlepené. To sú len Dýchajú? bedloky Bedloky? také, no. Alebo teda, neviem, asi sú to není bedloky, ale... To poďme zapnúť, už sme všetko povedali, čo sme chceli. A ja neviem. Poďme si pozrieť ešte svetlá, jak majú No, spravené. už to zapnú, už to chcem vidieť, jak to svieti. Čiže svetlá vpredu, svetlá v kabíne. Svetla vzadu. Ty kokos, ale je ťažké inak. A kde? Aha, tu sú. Ja. No čo, ideme dať? Miro, dáme baterku? Áno, dáme, ja som zvedavý na tie svetla. Ale pozri sa, aké to má späťačiky. To sú kamery a on má vnútri určite displej. On má určite, áno. Hej, jak sa máš? Ale inak... Mirko, čo povieš ty ako Každý človek, povie svoj ktorý názor. ho vidí Ideme prvýkrát dávať v živote? 10 bodov. 11 desiatich určite. 11 z 10? No, 11 desiatich. To si trošku 1 prestrel. z 10. Ja by som mu dal... 11 desiatich. Čiže on je nad limit, takže najlepší. Ja by som dal 9. Ja už čakám, kedy to Celkový dojem 9 z 10. Ten wow efekt tu je. Neviem, Michal, ty koľko dávaš? 8? No, dávam tých 8, no. Kde ho zavesíme na našu tabulu? Najprv to, Bez servítky. to nepozerám, ale na našu tabulu bohužiaľ ešte si neobjednal stále tie magnetické pásky. Takže nedáme na tabulu, ale na našej aj to tabule bude. už máme prvú magnetku. Áno, od Maťka. No, od Maťka, aby ste vedeli, kto je Maťko. Inak mimochodom môžete si od Maťka aj cezo mňa kúpiť toto krásne, Branko, kde sme ho dali? Baby, halo. Túto krásnu škodovečku. Túto krásnu škodovečku sú farby biela, modrá, červená. Ty koksu, dobre, kolekcia sa rozrastá. Som zvedavý, že či mi Maťko dá tie ďalšie farby, aby sme ich mohli ukázať. Tuto som si kupoval, aj tie ostatné si že musím kúpiť, ale nevadí. Čo pre Maťka neurobím, mám ho veľmi rád. Tak, dáme si baterky do ovládačky. Máme. Nebudeme tu... Dáme efekt. Nedáme efekt. Ja hovorím, nedáme efekt. A ty to tam aj tak picneš. Ako, dajme to ešte raz. Alebo kašli na to. Pozrite sa, čo som zbadal. Čo? 3? 3. Tak už vieš, prečo nedáme efekt. Však nebudeme 4 dávať, ale dáme 3. No tak ukáž. No. No, podarilo sa ti to na prvú šupu, perfektné. No dobre, takže dáme baterky. Sú tu len 3 baterky, tým pádom by som chcel vedieť, aký bude dosah vysielačky. 2 metre. Môžeš naháňať auto. No, také alebo auto mňa. Dobre, kde sa zapína? On, hľadajme on. Alebo zap. Zap, vyp, hej. Ty vole, kde? Máš oči? Channel. Nie, to sú kanály. Ty vole, kde sa to zapína? To bude hanba, keď to nebudeme vedieť zapnúť. Pozri. Čo ti hrabe, Braňo? Prvá ovládačka, ktorá nevieme nájsť. Ty kokos, ale... Tu je, mám, počkaj. Dobre, máme. Takže dávame tam originál 5000. 5000 baterku s konektorom XT60. Tak.
Ale všimol si, že v poslednom čase sa začali dávať na baterky tieto Predĺženia na balančné? veľké balančáky. No, konečne to pochopili. Lebo sa namáhali tie káble, keď sme ich držali. Nenamáhali. Dobre, počkaj, toto musíme Ale dať. pôjde do kolesa, nepôjde do kolesa? Ja mu dám, aby išiel do kolesa. Toto skúsime pichnúť sem. Prepletačky? No. Ó, Teraz, počkaj. Toto bolo... tam je vypínač. Ale počkaj, aha, Braňo. No, Tu magnety? sú konektory alebo kontakty cez magnety. Nie, to je už Nie? magnet, aby pritiahlo. Tak Teraz nič. to tak parádne trestne, ukáž. Tak. Či? No neviem, že by to treslo. Aha, musíš zatlačiť nejako. Aha. Lebo je tam baterka. A čo teraz spravíš s tým kolískom? No kamaráde, tak to ja neviem. Podržím. No, musíme sa to naučiť. Takýchto koliesok mám. Kde tam triafaš, ty kokso? Dobre. Joj, toto keď budeš zase zablatený, to bude super špica. Dobre, ale však na jedný šroub prečo celá nejde? kasa. Však si nezapol. Jaj, počkaj, to bolo toto, ten klitoris. No. Ty, ale vieš, čo sme dávno nerobili? Ty vole. Dávno sme neskákali. Ideš, neverím, že s tým skočíš. Rozbiješ skriňu. To je ľúto, teraz sme tam my dvaja. Ale akože... Krásne. No čo, ideme pozrieť, počkaj. Ježiš. Pozor, dávaj. Čo je toto? Aha, to sú svetlá. Normálne stroboskop. Kokso, ale pozri sa, to má ešte aj oranžovú. No pekne, počkaj. Mafia. Ale nemá to Blinkre. blinker. A ukáž zadok? A však na čo by takémuto auto boli blinkre, že? Svieti to? No, neviem. To sú cuvačky, podľa mňa. No. Ukáž, počkaj, svietime. Teraz svietime klasicky. Ne, blinkre nemá, počkaj, skúsme. Cuvačky brzdy. Aha, Á, cuvačky. brzdy. OK. Ty, ale pozri sa, jak idú pomaly kolesa. Už to teraz. To neprejde tak pomaly. What the hell? Jak monštrum, sa to hýbe. Ale stále kardan ide, teraz to bolo normálne cítiť, že musel prísť k ozubeniu a posunul ho ďalej. No ukáž. Ale akože sily to má hodne. Pri takom kroku? To tá prevodovka šialená. Ty kokos, to má tak OK. 15 kg určite. Čiže počkaj, skúsime, keď už teraz robíme toto, tak skúsime najpomalšiu rýchlosť. Na crawler úplne super. Wow. Dobre, tak do skrine, tak skáčme. Či? Nebude toho skôr. Neviem, idem, počkaj ešte. Prevodovka tam je. Hej, počkaj. Jednotka? To neškode, kamaráde. Nevieš šklbať. To nemáš šklbať. To nemáš šklbať, kamarát. Toto by utiahlo auto, podľa mňa. No neviem, môžeme skúsiť. Môžeme skúsiť. Čiže poďme skúsiť. Otvorený. Ešte dám to takto. Nech to hneď nepoškrábeme. Čiže otvorené difráky. Zapneme, to by mal byť, áno, tu je zapnutá hneď. Ty kokso, dozadu to nechce ísť. No, tam je taká prevodovka. Neotočíš, či? Hej, čiže predný máme zatvorený. Čo je toto?
Neviem, čo je toto. A toto je zatvorená, by mala byť zadná. Hej. Čiže ono, podľa toho, nepretlačíš, ako keby bola brzda do spiatočky. Daj mu pomalú rýchlosť. Koľko si stlačil spúšť? Milimetrik? No, milimetra. No, 2. To je fakt, že kroková rýchlosť. To ten striediak robí, nie? Ty, ale toto bude asi, high and low. Počkej, prevodovka. Prevodovka je stred, Áno. predný je Front, tento F-ko, front diff. a Rear zadný. diff. No super, všetko jasné. A toto je čo? Tieto potenciometre, aha. Dobre. Pomer zatočenia, možno. Dobre. Toto sú reverzy. Čo je toto? Ti potenciometr je na lepšie svetlo, nie? No, čo je toto? Channel Čo to je? 7. Channel selection. 70 selection. Channel 7, tak to máš na niečo voľné. Aha. Možno na navíjak, toto mi príde navíjak. Vieš, hore dole. A toto môže byť... Neviem, ale navíjak sa sem moc nedá dať. Čo, nemyslíš na to? Myslím, že nie. Není miesto, kade by Není šiel miesto, von, či? no. Si predstav. A môže byť nejaká pridavná rampa. Čo by to mohlo byť? Neviem, môžeme si prečítať návod. Jaké má kríženie? Jaj? Koľko centimetrov? Ty vole, no to je aj 12, aj 13. Zmena. Ideme von? Teraz? Máme všetko? 12 hodín, polnoč. Čakaj, jak to bolo, keď som bol malý chlapec? Do 12. hodina odbila, hodina duchu se začína. Ideme na kopec, poďme na to. No, Miro, čo hovoríš na to? Kde je Mišo? Mišo? Ja ti dám takého Miša. Michal. No ja som tu, poď, chytíš mi dvere, poď. Ideme testovať auto, drž toto. No. A drž ich, áno? Čo robíš, prosím ťa? Ale však my máme Ideme jazdiť urobiť... po ulici. No ale dobre. Ideme urobiť naklonenú rovinu. To sa moje dieťa akurát učí v škole, že naklonená rovina. Miro. A ideme vyskúšať, že Si rozoberá nábytok. že čo dokáže auto prejsť. A prečo dávaš toľko šrobov, preč iba 3 sa majú uvoľniť? A kde? No však ten jeden, čo to... Aj vidíš, jak sa... Ľudia... Ježiš, to boli moje gulky skoro. Kam ideš? Stoj. Čakaj. No, Dobre. môžem? No môžeš. Dobre. No. A budeme skúšať. Čo to auto... Ježiš, to sú jaké ťažké dvere. Ty koksa. Dávaj, jaký stupeň dávaš? Kde je tá hľadačka? Neviem, hlavne nemám. No dobre, ideme na to. No. Inak aj to seruje celkom rýchlo. Jaký máme uhol? Takých 30% dáme toto. Však môžeme dať telefón a zmeráme si. Akože bez problémov. No ideme dať širší. Tu máme 30 stupňov. Bez akýchkoľvek problémov. Dobre. No. 30 skúsime. Čo šmíka? Bere? OK. Drape sa, drape. Krása, akože bez problémov. A teraz sa pozrite ešte na tú brzdu. Na tú zadné koleso treba Nie, pozri sa na brzdu. A drží. Pustil? Nedržím. OK. No poďme, ideme viac, len by to chcelo
aby to bolo... malo lepší grip. No uvidíme, skúsime 45. Pozrite, pomaličky, pekne vie cúvať, nič nie je násilné. A na behovú a vyleze, teraz ukáž pri 40 stupňoch, teraz by sa... Aha. Nevadí. 36 stupňov sa mi zdá, že to malo na behovú hranu. Hej. Ale pozri sa, ide krásne, pomaly, akože bez akýchkoľvek problémov. Ale predok, Braňo, daj predok. No, Pozri sa, to je 40. bez problémov. Aha. OK, poďme vyššie. 4, Poďme 5 na ideme. to. No a máme tu teraz 52 stupňov. Miško. Kamaráde, že bez akýchkoľvek problémov. 51 stupňov je tam. Museli sme si trošku pomôcť kobercom. Ale vidíte, bez... Dobre, tam je bublina, ale to nevadí. No skúsime čo, 54? Ináč, počkajte, chalani, pozrite sa na to. Pozrite sa, aha. No. Brzda. Áno? Bez držania ovládačky. Ani sa nepohne. No ideme skúsiť 53? No, skúsme. Tak poďme na 53. 55. 55, museli sme za telefón. Tu máš pritlačenie mne s týmto. No, skús. No ne, ho opri na zem. Tak a poď. Ty vole, tí gumy čo robia, kamarát? No to krčia sa. A to už je taká hraničná. 60 je hranica, 55. 55 je hranica, lebo už ho Pretača. prevráca. Ale brzda stále drží. OK. Dvojka a poďme na to. Aj. Myslím si, že dobrá rýchlosť. Na crawlera myslím si, že môže byť. No poďme skúsiť, či to dá obrubník. A ešte svetlá si pozrime. Aha. Takže pomalé blikanie. Americkí policajti svítia a teraz komplet stredoskop. Stroboskop. Stredoskop. Stredoskop. Áno, v stredu. Dneska je streda. Braňo má meniny ináč mimochodom. Takže Mal Branko, včera. to je 5 minút dozadu, alebo hodinu, to je jedno. Takže Branko, všetko najlepšie za nás všetkých ti prajeme. Ďakujem. Aj zozadu to bliká. Fíha, počkaj, ešte tu To berú smerovku. vážne.
Počkaj, tak skúsime to. Pekná. Absolutne bez problémov. No poďme. Ty, a to nemáme zapnuté uzavierky, Braňo. Či máme? Akože absolútne bez problémov. Spolu s RC Svetom sme pre vás pripravili akciu na značku Amevi, a to 10% zľavu pri elektronickej objednávke alebo objednávke cez internet. No a zadáte do zľavového okienka heslo Amevi 10 všetko veľkými písmenami. No a 10% na značku Amevi automaticky dostanete. Táto akcia platí od 21. marca do 11. apríla 2026. Takže šup, objednávajte, 10% zľava je vaša. No a čo na záver? Pomer, cena, kvalita, výkon. Super, za cenu 720 €. Toto auto je veľká pecka. Videli ste, ako jazdí, ja ho budem v sobotu testovať na Expedičke. Som zvedavý, ale myslím si, že to auto nebude mať s ničím problém. A jeho rýchlosť na jednotke, na dvojke je super. No a myslím si, že môžem vám ho odporučiť. No a na druhej strane, no povedzte, nie je krásne, je úplne nádherné. Mne sa strašne páči, tak ako sa mi páčilo v Norimbergu. Je to super auto, je fakt, akože toto je veľká šupa. No a už sme len zvedaví na 1.12. Takže uvidíme sa pri unboxingu tohoto MXJ Hypergo 1.12. Čau! Čaute, ostaňte s nami. Mirko, Čaute. ahoj. Ahoj.